Ahojte, volám sa Luboš a vy sledujete druhý diel seriálu Lubošová kuchyňa. Mnohé z vás strávite príliš veľa času vo vlastných kuchyniach a nie vždy ste zaznačené. Dnes chceme rozprávať o princípe, ktorý vám umožní toho času stráviť menej, viac sa venovať svojej domácnosti alebo záľubám. A to je používať správne náradie správnym spôsobom. Vítajte v mojej kuchyni. Najviac svojho aktivného času v kuchyni strávite asi prípravou surovín. A na to potrebujeme správne náradie. Ukážem vám, aké to je, ktoré ja používam. Ja sa považujem za kuchynského minimalistu. Teda nemám rád veľa nástrojov okolo seba pracovných, používam zo pár, ale tie musia byť kvalitné a musia mi pomáhať. Najzákladnejší nástroj, ktorý používam v kuchyni, je kuchynský nôž. Je to možno troška vyššia investícia, ako sa vám bude páčiť, ako ešte nemáte. Odporúčam, zaobstarajte si jeden. Máte narodeniny, meniny, Vianoce, pohádanie s manželmi, manželovina, pekný darček, vyvítajte si, alebo si kúpte samé. Tento má 20 cm čepel, je to vynikajúci úvodný nožík do kuchyne. Dbajte na to, aby bol stále ostrý, príjete tak zraneniam a budete ho proste milovať. Ďalší nôž, ktorý používam, je malý nožík, ktorý slúži na čistenie zeleniny. Tiež nemecká, švajčiarska, možno japonská výroba, investovať, oplatí sa, nie je to také drahé. Nožík, ktorý ďalej používam veľmi často, je nôž na chlieb, zubatý, s zubkami. Ona síce bola, že nôž na chlieb, ale na chlieb budete používať aj minimálne, budete používať na tvrdú zeleninu, koreňovú, na krajanie mrkvy, možno si za chvíľu ukážeme. Nôž, ktorý si vypýta väčšinu ľudí, ktorí príde do mojej kuchyne, je takýto malý zubatý nožík s oblým špicom. Ideálne na paradajky a vlastne na všetko, čo robíte. Toto je úprimne môj najobľúbenejší nôž. Seriózne. Dobre, používam ešte kuchynskú škrabku. To už som predstavil na svojom blogu. To je tá Ypsilonová švajčiarska kuchynská škrabka, ktorá robí všetko za vás, aby sa len pozeráte. Pozrieme sa, ako sa s týmito náradím pracuje správne, aby sa prišlo zraneniam ideálne, aby sa pracovalo rýchlo, efektívne, a aby vám druhý zavideli, ako to vládate. Bol by som rád, keby ste sa to pozreli z môjho pohľadu a poprosím moju šarmantú asistentku Magdalénku, nech mi s tým pomôže. A ja vám ukážem isté druhý zelení, ktoré sa najčastejšie pracuje. Dobre. Prejdeme ako klasickým druhom zelení, ako je koreňová zelenina, dlhá podlovastá mrkva, petržlen. Zoberiem si napríklad moju škrabku, idem do ruky. Veľmi rýchlo pracujem. Očistím sa, že sú iný nožík kubatý, alebo ten malý na zeleninu, môžem konca vybavené. Tak by sa druhom na petržlen. Troška neporiadok. Keď zelenina mladá, nemusím šúpať, môžem oštrabať, ale pre ilustráciu druhým nožikom takisto, to isté. Poďme napríklad na cibulu, tie som už predstavoval v blogu. Održím koreň, nie veľmi, stále tam chcem mať, držím všetky ostatné časy v poromade. Ošúpem zhruba jednu, dve vrstvy. Dobre, stačí. Dobre, nožík. Polskovým koreň tu stále je, vystrežia pohromade, otočím u sebe. Jedným smerom. Ostrý nožík. Druhým smerom. A ja vybavím. To môžem tiež potom dokrať, ak chcem. Tak, hotovo. Poďme napríklad použite škrabku na zemiaky. Táto škrabka na zemiaky má aj také malé úško, to tam nie je na okrasu, ale to na prípady, keď máte nečistotu v zemiakoch, aby si nemuseli znova siahať na nožík, ale viete ho vyrezať touto. Týmto vyrezávkom. No a veľmi rýchlo, veľmi jednoducho ušupujem zemiaky. Stále si zachovujem svoj prirodzený tvar. A keď chcete, môžete škrabať nožom, držím palce. Pozrieme sa na tvrdú koreňovú zeleninu, ktorú, ako som spomínal, je dobre používať zubatý nôž, ja ho milujem a to som viackrát povedal. Dobre, odložím koreň,
Takže vrch, oprem si a idem postupne. Môžem používať aj škrabku, tento postup sa mi páči viac. Používam ako pilku, je to nožík. Na chlebo používam ruba asi raz za týždeň. Všetko ostatné. A ja mám zhruba tým nožík. Hotovo, môžem ešte dočistiť toto, potom malým nožíkom ako chcem. Do misky. Karfil. Musím spôsobiť upratať najprv. Karfil. Znova zubatý nôž, alebo kuchynský nôž. Skúsim kuchynský. Podržím koreň. A bokom. Ešte kúsok. Očistím od listov, aby som videl, čo krajem. Zoberiem. Hľadám dovnútra. Vyrežem koreň a mám odlivé segmenty. Môžem použiť v ďalšom recepte napríklad. Brokolica to isté. To si musím nekam odložiť. Hop. Brokolica to isté. Ložím stopku, tú stopku použijem. Ja ju znova očistím. Super, ja tu malý zubatý nôž. Znova očistím tým podložke. Použijem do vývaru, do polievok, na soté zeleninové a rôzne veci. Tak, hotovo. Môžem krájať. Brokolicu takisto môžem odrezať. Použijem malý nožík. Máme plesen. Malý nožík, ktorý si dovolím očistí. Je to rýchle. Paradajky. Malý zubatý parekový nôž. Nenadarmo má tupú špičku. Je to kvôli tomu, aby si sa nepichli tie kraje paradajok. Zobudem. Je to okamžite. Ako stále shoppingu. Šalaty. Keď hoci napríklad toto je baby jam, ale môžete mať hociaký iný šalát. V podstate sa jedná o to, že chceme uvoľniť stopka alebo koreň, ktorý držíte jednotlivé listy pohromade a postupne uvoľňujem tie šalátové listy. Môžem byť vám šalát ako napríklad lávkový alebo ľadový šalát. Môžem tiež použiť metódu, ako som použil na karfiole, ale postupne čistím. To všetko potom budem vkladať do vody, ak je ten šalát špinavý alebo aj ak nie je. Vkladám do vody a nechám plávať napríklad v umývadle alebo v nejakom malej miske. Chvíľku, nečistosti sa uvoľnia, sanú na dno, potom listy zoberiem rukami von z misky a misku nevylievam, lebo tie nečistosti sú na dne, hlina, zem a nechcem, aby sa mi znova dostali ten šalát. Dôležité je ten šalát usušiť napríklad v odstredivke, ak máte šalát v odstredivku, teskoma alebo nejakú inú. Alebo handre, tá zavalím do handry, vyklepem, aby boli tie listy suché, aby tam dressing pekne držal, ako používame. No a čo tu ešte máme? Cesnak. Cesnak, ako ten mladý cesnak. Dobre, napríklad len buchnúť a časťou môžem tam vyčistiť. Dobre. Mám tu ešte avokádo. Už použijem zubatý nožík obľúbený. Prejdem. Otvoríme. Troška nedá. Ideme von. Môžem teraz krájať alebo si zoberiem lyžicu. Maduška, nemáš tú lyžicu, prosím ťa? Ďakujem. Zoberiem lyžicu. Streleva avokádo, jednoducho vyberiem. Môžem používať, keď to vidíme, že nečistoty. Ktoré môžem potom vyrezať. Z toho, čo som pripravil, môžeme za chvíľku spraviť nejaký jednoduchý vegetariánsky recept, kde použijeme maslo, skaramelizované tzv. Brnoise, madové lupienky, karfiol, to bude stačiť. Dnes sme si povedali niečo o efektivite v kuchyni a na budúce si povieme niečo o základnom gastronomickom produkte, ktorým je